ČSOB je naozaj veľká pracovná šanca. Neustať na jednom mieste, ale v podstate ísť stále ďalej. Mojím hlavným cieľom a dôvodom, prečo som sa zúčastnila programu Hawks, je kariérny postup. Som dlhodobo v ČSOB banke, tak by som sa chcela posunúť na tú pozíciu riaditeľ pobočky. ČSOB je veľmi mladá, dynamická, veľmi ambiciózna banka, finančná inštitúcia. A tak ako každá firma, ktorá chce byť úspešná, tak aj spoločnosť je úspešná vtedy, keď dokáže sklbiť záujmy tej spoločnosti záujmami jednotlivca. Veľakrát záujmom jednotlivca je práve jeho osobný rast, rozvoj a jeho perspektíva. Ľudia sú to najdôležitejšie, čo máme. Banka to nie je o technológiách, to nie je o počítačoch, nie je o softvéri. Je to o ľuďoch. Jedna z možností je pozerať sa na trhu a hľadať hodných, správnych ľudí, tých, ktorí dosahujú veľmi dobré výsledky, alebo sa pozrieť do vlastných radov a z tých vybrať tých najlepších a postupne krok za krokom vzdelávať a zlepšovať. Ja osobne som za tú druhú možnosť. Program Hawks mi priniesol hlavne rozšírenie mojich obzorov. Sice pracujem v banke, ale nie na pozícii manažérskej, takže som sa trošku priučila, ako by mala fungovať práca manažéra a takisto som si to mala možnosť potom na stážach aj prakticky odskúšať. Do programu Hawks ma nominovala moja pani riaditeľka. Potenciál programu Hawks vidím najmä teda vo výchove budúcich manažérov z vlastných radov. Naozaj veľmi oceňujem to, že banka dáva šancu svojim vlastným ľuďom dostať sa do vedenia firmy a teda naozaj kariérne rásť vlastne v rámci našej finančnej skupiny. Poznám osobne niekoľkých ľudí, ktorí vlastne začínali na pobočke, robili klientských pracovníkov, išli do programu Hawks. Už dokonca počas programu Hawks nastúpili na pozíciu riaditeľa pobočky. Aj keď tá práca na pobočke je veľmi zaujímavá a príjemná, niekedy aj náročná, chcela by som sa posunúť v rámci banky na nejakú aj manažerskú pozíciu. Program Hawks mi priniesol novú skúsenosť, poznanie nových ľudí, nabranie možno nejakých manažerských schopností a iný pohľad na fungovanie pobočky a manažerov u nás v banke. Myslím, že práca v takej mladej, dynamickej spoločnosti je zaujímavá pre každého, kto má záujem sa niečo učiť, zdokonalovať sa, využívať príležitosti, ktoré tá dynamika prináša. Program Hawks mi príde ako úplne ideálny program pre takýchto ľudí. Keď je človek cieľavedomý a chce sa niekam posunúť, určite by som mu odporúčila zapojiť sa do tohto programu. Je to prvotný schod, kam sa môže dostať aj ďalej v rámci banky. Mojím cieľom aj takým nejakým vnútorným motivátorom je neustať na jednom mieste, ale v podstate ísť stále ďalej. ČSOB je presvedčená, že tá budúcnosť je v kombinácii, a to aj existujúcich pobočiek, retailovej siete a tých moderných fóriem komunikácie s klientom. Sme presvedčení, že pobočka má a bude mať významné alebo dominantné postavenie práve pre budovanie vzťahu s zákazníkom a práve ľudia, ktorí dnes pracujú na pobočkách, sú tí, ktorí sú tvárou ČSOB a ktorí sú a majú byť schopní tomu klientovi ponúkať riešenia a riešiť jeho problémy. Prosím, neváhajte, skúste to, držím vám palce.